narez zadnje. Enako vse. No, poskuš. No, hoď radostný výraz k nám. Nedá sa. Ja som tu. Ale že mi sa dalo. Bez motora, ale. Bez motora ide. Pohodne. A na motore nedáš. Povedz niečo prudko inteligentné. Ale jak s ňou lomcu je doma nejaká, že aké funká, teraz prastá karana, traja. Traja zakusnutý v krídle. A dovolte mi aj otočiť sa. Dobre, kto ho chytá do rúk? Ja. No ale musíš takto letieť. Však je aj tak, ako som letel. Pochytám jednou rukou. Do nosa. Máš ruky? Je. Aj, už to cítim, jak mi to drbne po raťafáku. Priťahni.